Vítajte pri novom videi a mám také nové dovidenia a môžete tu ostať, budeme hrať Murder Mystery 2. Tu je nejaký gay z AliExpressu, neviem čo robí, ale asi sa nebudem zaujímať, rádio si nekúpim, takže dovidenia. Tu je nuda, kto hrá? No, nikto, našťastie. A ja to starám, žiadne, nič, 0%, nič, hovno, maximálne max veľké. No, že som. Ale no tak, do piči, úplne, ty vole, toto je. Aha, mačka, ďalšia mačka. Account. To tak vieš, kto ti dá account. Vyhrali sme a prežil som 0 sekúnd, no to je divné však. No. Volá sa super, šerif, 10. hajzel. Ale ty vole, ty si taký hajzel, že ty vole. Ty si hajzel. Ty hajzel, ešte do mňa hodí. Ty vole. Ty si strašný hajzel. Ale mám to zapamätovaného. Super. Môžem vysrať na to. Idem hlasovať a to je Dioško. Tak sa odhalím. Ale zas Innocence to není možné. Ja môžem srať túto hru. Kto si kúpil Infinity Murdera, aj keď sa to kúpiť nedá, ale verím, že si to niekto kúpil. Typek si asi GG, no GG, good game, no super, mám tu vrahinku pekne, tu Karen, ešte pekná, tá ide, tá zabíja. Som videl Karen GG, jak zabíja. Ak to bude niekto iný, tak si nekúpim Robuxy. Počkajte. Guys, spokojnou tu mám pre seba. Kde sú ľudia? Ale no tak toto už je... Čo je to tu napísané? Like chat do not sit. I'm sitting here, nigga. Niečo mi tu nesadí teda, no. Niečo mi tu nešmakne. No teda čaute ľudia, ja odchádzam, nič som nezarobil, možno jeden level. Čaute.